Konkrétne tá už niekoľkokrát spomínaná vakcína proti osýpkam, príušniciam, alebo teda mumpsu, alebo ešte inak parotitíde, rúženke alebo rubeole, teda po anglicky je tá skratka measles, mumps, rubella, teda MMR vakcína. Používa sa tá anglická skratka aj na Slovensku. Tak to R-ko, tá zložka proti rúženke, je vyrobená, jednak ten samotný vírus bol izolovaný z buniek umelo potratených detí za účelom teda toho výskumu. A bolo ich treba potratiť niekoľko desiatok, aby sa podarilo izolovať ten vírus. Ale ešte druhá vec, že ten vírus sa množí na opäť nejakej bunkovej kultúre, ktorá pochádza z iného umelo potrateného dieťaťa, a tiež to nebolo prvé, pokým sa tým výrobcom podarilo nejakú životaschopnú bunkovú kultúru vyrobiť, stabilizovať. Áno, vyrobiť tým, že v podstate pitvali ešte nie úplne mŕtve, potracované v podstate dieťa, ani nie, že úplne zabité, ale lebo zabité bunky by neboli na nič, hej, tam oni potrebovali živé bunky, takže živý plod. V podstate tak nejak zažíva, áno. No a toto je teda otázka, ktorá pre mnohých, a nielen pre katolíkov, je hodne na pováženie, a my dúfam teda teraz sa spojíme s niekým navyše povolaným, a on sa teda volá René Balák, je to doktor teológie, PhD, a tejto otázke sa dosť do hĺbky venoval aj ako morálny teológ a bioetik, aj v odbornej literatúre, na jednej strane lekárskej, alebo teda medicínskej, a na druhej strane etickej alebo teologickej, morálnej a tak ďalej. A pána doktora Reného Baláka by sme mali už mať na linke. Pekné dobré ráno. Dobrý deň, pozdravujem hostí do štúdia a pozdravujem aj poslucháčov. Ďakujeme, že ste si našli čas, aby ste prispeli do tejto debaty, a slovo odozdávam pánovi inžinierovi. Tak pán Balák, ja by som sa rád spýtal, že z hľadiska, povedzme, kresťanskej, možno vo všeobecnosti a prípadne možno aj užšie vzaté katolíckej mravovky alebo teda etiky alebo morálky, ako vlastne by mal taký správny kresťan alebo správny katolík pristupovať k takýmto výrobkom, ktoré by nevznikli, nebyť, alebo neboli vyrobené, nebyť niečoho, na čoho vznik museli byť potratené nejaké potenciálne bábetka, teda vlastne zabité deti pred narodením. No, no, túto problematiku som ja osobne riešil vo viacerých vedeckých štúdiách, ktoré boli publikované či už na Slovensku alebo v zahraničí. Problematika používania vakcín, ktoré boli vyvinuté a vyrobené na základe potratených ľudských plodov alebo teda nenarodených detí a vrážd, ktorých bolo minimálne 80, to som ja zistil z vedeckej literatúry, je jednoducho jednoznačne v konflikte s jednak s morálnym kódexom veriacich kresťanov, a to je dekalóg. A potom je to aj v konflikte s náukou magistéria, to znamená, že s oficiálnou náboženskou doktrínou katolíckej cirkvi. A v tejto doktríne katolíckej cirkvi najvyššiu vážnosť alebo dôležitosť predstavujú pápežské dokumenty, pápežské encykliky alebo dokumenty vydané a podpísané v rámci koncilu a pápeža. A k tejto otázke sa cirkev vyjadrila prostredníctvom Pápežskej akadémie pro vita a potom Kongregácie pre náuku viery. Priamo k používaniu takýchto vakcín, ktoré boli teda vyvinuté a vyrobené na základe niekoľkých desiatok potratov. Kongregácia pre náuku viery, ona vydala dokument, ktorý sa volá Dignitas Personae, kde sa v bode 34 a 35 venuje používaniu všeobecne takýchto bunkových líní, ktoré pochádzajú z potratených plodov, a samozrejme aj farmaceutických produktov, ktoré pochádzajú takéhoto prameňa, neetického. To dignitas personae, teraz neviem, či rozumiem dobre po latinsky, to je o ľudskej dôstojnosti.
Presne, dôstojnosť osoby. Dôstojnosť osoby. A oveľa vážnejší a širší dokument v podstate vydala Pápežská akadémia pro víta pred mnohými rokmi, ktorý ste vy sám prekladal do slovenskej verzie z angličtiny. A to sú tie morálne úvahy o vakcínach, ktoré sú derivované z potratených ľudských plodov. No a ľudí toto na Slovensku príliš nezaujímalo, pretože oni ani nevedeli, že sa takéto vakcíny u nás na Slovensku používajú. A dokonca v povinnom očkovaní ešte. Áno, ak ide o povinné očkovanie. No a ja som teda začal túto problematiku skúmať z vedeckého zorného úhla, kde som bral do úvahy biomedicínske informácie a fakty, ktoré boli prezentované v známych svetových vedeckých časopisoch z oblasti biomedicíny, imunológie a podobne, kde som preskúmal fakty, ktoré prezentovali samotní vývojári týchto vakcín, a ktoré prezentovali ľudia, ktorí boli do celého tohto vývojového procesu zapojení. Čiže tí, ktorí vykonávali potraty mimo územia Spojených štátov, lebo tam bol potrat nelegálny, a potom aj tí, ktorí prevádzali pitvu, ktorí zabezpečovali, aby potratené plody boli transportované do týchto vývojových pracovísk v takom biologickom stave. Aby ešte nezomreli úplne. Aby boli živé, biologicky živé tie tkanivá z tých potratených detí, pretože mŕtve tkanivo je na nič, pretože tie vírusy, ktoré oni hľadali, napríklad izolácia vírusu rúžienky, tak jednoducho ten vírus by zahynul spolu s tým svojim hostiteľom, ktorý v tomto prípade bolo teda nenarodené dieťa. Ale to sú bežné medicínske fakty. No a viacerí autori z oblasti bioetiky zdokumentovali celý obludný systém, ktorý bol logisticky riadený z určitého centra. No a tieto vakcíny potom takýmto spôsobom vyrobené po určitých kratučkých a nedostatočných klinických štúdií sa dostali do používania v praxi. A teraz je otázka, ako sa k tomu človek má postaviť. A tu je prioritne to otázka svedomia. A teda tí veriaci ľudia sa teraz dostávajú do určitého konfliktu s morálnym kódexom, ktorým je desatoro, čiže dekalóg, a dostávajú sa aj do konfliktu s oficiálnym učením cirkvi, ak použijú takéto vakcíny. Pretože vám je veľmi dobre známy ten dokument Pápežskej akadémie pro víta, ktorá vo svojich záveroch jednoznačne hovorí, že použitie takýchto vakcín je nesprávne a nemorálne a že rodičia sa majú postaviť na odpor. No, ona tá akadémia pro víta, to znamená, že za život vlastne. Že to, za život. Škola za život ako škola, ktorá obhajuje kultúru života vlastne. Je to inštitúcia, ktorú založil Jan Pavol II, aby združovala alebo predstavovala miesto tých najlepších pro-life lekárov, odborníkov z oblasti medicíny. Áno, pro-life je vlastne, pro-life po anglicky je to isté, čo po taliansky pro vita. Pro vita je po latinsky, oficiálny názov. Čiže za život. No. A ten ich dokument spred mnohých rokov jednoznačne odsudzuje používanie takýchto vakcín, aj keď na jednom mieste podmienujúcim spôsobom proporcionalisticky tam špekulujú, že by sa mohli použiť takéto vakcíny v prípade dočasne, v prípade takého vážneho ohrozenia života a zdravia. Ale to je podmienovacím spôsobom povedané v tom talianskom origináli, lebo ja som porovnával anglický a taliansky text. A teraz ide o to, že čo hovorí oficiálne učenie cirkvi v tej všeobecnej rovine, a tu máme dva vážne pápežské dokumenty, to je encyklika Veritatis Splendor a to je encyklika Jana Pavla II, tak to je jeden a ten istý autor, a to je encyklika Humane Vitae. A tu je nesmierne dôležité to, čo hovorí, nie Humane Vitae, ale Evangelium Vitae Jana Pavla II. Čo hovorí táto encyklika? To je vlastne Evangelium života, alebo teda dobrá správa života. Áno. A tam je jeden nesmierne dôležitý citát, ktorý ja si dovolím v skrátenej forme
sprostredkovať poslucháčom. To je citát o vykonaní potratu. A pápež jasne napísal, že vedomé a dobrovoľné rozhodnutie zbaviť nevinnú ľudskú živú bytosť života je z morálneho hľadiska vždy zlo a nikdy nemôže byť dovolené ani ako cieľ, ani ako prostriedok na dobrý cieľ. A ten citát pokračuje. No, tam hovorí, ako sa človek dostáva do rozporu, ak takto koná s Božím zákonom a s Božou autoritou. Ale ja preskočím tú teologickú časť a poviem tú druhú časť citátu. Nikto a nič nemôže oprávniť na zabitie ľudskej bytosti, nevinnej ľudskej bytosti, či je to plod, embryo, dieťa, dospelý, starý, nevylečiteľné chorý alebo zomierajúci. A teraz prichádza tá najdôležitejšia veta. Okrem toho, nikto nemôže vyžadovať tento vražedný čin pre seba alebo pre iného, ktorý je zverený jeho zodpovednosti, ani priamo alebo nepriamo s ním súhlasiť. Žiadna autorita ho nemôže legitímne nanútiť ani dovoliť. A to je koniec citátu. A teraz z tohto logicky, tí ľudia, ktorí vedia logicky uvažovať, toho logicky jasne vyplýva, že ak toto ja aplikujem na vakcíny, ktoré sú toxické, a predovšetkým na vakcíny, ktoré boli vyvinuté a vyrobené na základe sériového zločinu vraždy nenarodených detí, tak z toho jasne vyplýva, že ja takéto vakcíny nesmiem používať, pretože ja tým implicitne samo sebou, keď ho použijem, takúto vakcínu, tak ja súhlasím minimálne pasívnym spôsobom so spôsobom, ako tá vakcína bola vyrobená a vyvinutá, lebo bez vražd tých detí, nenarodených detí, by tá vakcína ani neexistovala. Čiže logická úvaha je taká z hľadiska bioetiky a katolíckej etiky, že ak ja použijem takúto vakcínu, tak ja súhlasím s tým, že ako bola vyrobená táto vakcína. Druhá situácia môže byť teoreticky taká, že rodičia nesúhlasia s tým, ako bola tá vakcína vyrobená a vyvinutá a napriek tomu ho použijú. No a tu sa ja pýtam, aká je to vnútorná schizofrénia takýchto ľudí využiť vraždu nevinných nenarodených detí pre dobro svojich vlastných detí. Lebo tomu implicitnému súhlasu sa jednoducho nedá vyhnúť. Ja keď s niečím nesúhlasím, tak to odmietam. A teraz ja keď niečo využijem vo prospech svojich detí, alebo teda to, ten deklarovaný účinok vakcinácie, ktorý v skutočnosti ani nie je reálny v mnohých prípadoch, tak ako ja môžem na jednej strane nesúhlasiť a na druhej strane to použiť? To je vnútorná morálna schizofrénia. Že a Ježiš dopredu to vyjadril geniálne, v Biblii máme taký jeho citát, že vaše áno nech je áno a vaše nie nech je nie. Čiže ja keď hovorím nie zločinu vraždy nenarodených detí a nie zločinu využitia týchto vražd na výrobu a vývoj vakcíny a potom následnú aplikáciu, to je nepriama forma vzdialenej spolupráce na zlom skutku, tak jednoducho, ako ja môžem povedať nie a pritom tomu vraždeniu a pritom poviem áno takej vakcíne. To je schizofrénia, to nemá nič spoločné s logikou. To je jednoducho, tamto nepriame využitie zločinu vraždy a nepriamy súhlas, ktorý pápež odsudzuje, aj ten nepriamy súhlas, ktorý aplikovaním tej vakcíny alebo súhlasom s aplikáciou takejto vakcíny jednoznačne človek dáva. Ja keď poviem áno tej vakcíne, zavakcinujte mi toto dieťa, tak ja nepriamo súhlasím, minimálne nepriamo súhlasím s tým, ako tá vakcína bola vyvinutá a vyrobená. A toto je vážny teologicko-morálny problém, ale pápežové slová sú úplne jasné. On to povedal ako všeobecnú normu, že človek to nemôže žiadať ani pre seba, ani pre iného, kto je zverený jeho zodpovednosti. Čiže
rodič tým, že použije takú vakcínu, on vyžaduje implicitne tú smrť dieťaťa, tú smrť tých detí pre dobro vlastného dieťaťa. Lebo to jeho vlastné dieťa je zverené do zodpovednosti rodičov. Rodičovská zodpovednosť. Čiže tu logika jednoducho nepustí a v tomto tie vyjadrenia pápeža sú jednoducho precízne. Ľudia, ktorí sa podielali na tvorbe tejto encykliky, boli natoľko precízni, že jednoducho stanovili všeobecné normy, ktoré vyplývajú z Ježišových slov, že naše áno nesmie byť súčasne aj postojom nie. Jednoducho musíme byť vnútorne konzistentní vo svojich postojoch. A toto je niečo, čo na Slovensku mnohí teológovia jednoducho ignorujú. Oni, ja niekedy skutočne pochybujem o tom, aké oni majú kognitívne schopnosti, ako dokážu pochopiť tento úplne jasný text, ktorý má všeobecný charakter. A paradoxne ešte to, že oni to najnovšie už niekoľko rokov opakovane, niektorí takíto ľudia, vyhlasujú za morálnu povinnosť. A ja sa teda pýtam, ako môže niekto vyhlásiť zlý skutok spolupráce na zlom skutku použitím takejto vakcíny, ktorá nielenže je vyrobená z tých potratených ľudských plodov a vyvinutá na základe toho, ale ešte má aj toxický obsah. Má toxický, nebezpečný obsah. A to má logicky vždy zlé. To je biofyzikálna kauzalita, že ja keď subkutánne alebo intramuskulárne dostanem takýto toxický obsah vakcíny do organizmu dieťaťa, tak to má jasnú biomedicínsku logiku. To nikdy nebôže mať zo svojej podstaty, čiže z toxicity niektorých týchto látok, to sú tie adjuvans a konzervanty a podobné veci, xenogenetické, no tých látok by sme mohli vymenovať veľa, toto nikdy nemôže mať z hľadiska logiky a kauzality pozitívny efekt na organizmus dieťaťa. A tu už nastupuje teda nielen obyčajná logika, ale aj problém svedomia týchto rodičov, že jednoducho oni vo svojom svedomí sa na základe čoho oni rozhodujú, viete? No ja som sa dočítal v katechizme katolíckej cirkvi, že keď niekto proste sa má rozhodnúť medzi svedomím a povedzme dodržiavaním zákona, tak si má vybrať svedomie. Čiže v podstate má aj porušiť zákon radšej, než by išiel proti svojmu svedomiu. A paradoxne, a toto je, pokiaľ by sme brali vlastne teologickú komisiu konferencie biskupov Slovenska ako odborníkov, teda na tú teológiu a dajme tomu, že aj morálnu alebo mravnú teológiu, tak pre mňa je nepochopiteľné, že niečo takéto, teda ísť proti svojmu vlastnému svedomiu, vlastne subkomisia pre bioetiku tejto teologickej komisie konferencie biskupov Slovenska vydáva za morálnu povinnosť. Morálnu povinnosť ísť proti vlastnému svedomu. Toto mi nerozumne berie, skrátka. Ako je to možné? No, ale ja tu chcem poukázať na to, že to sú len určití jednotlivci. Uh-huh. To nie je ako záležitosť, že by všetci takto zmýšľali. Totiž v tej subkomisii sedia nejakí lekári, ktorí sú provakcinačne zameraní. Takisto ako sedeli v Pápežskej akadémii pro víta svojho času odborníci na medicínu, čiže lekári, či docenti, profesori, to je úplne jedno. A čo, dostali padáka? Ktorí informovali pravdepodobne in bona fide o pozitívnych efektoch vakcinácie. Uh-huh. A viem, že svojho času pri schvaľovaní tohto dokumentu tam boli veľmi vášnivé debaty profesorov morálnej teológie z rímskych univerzít, špičkových odborníkov, s ktorými sa osobne poznám, s viacerými, ktorí argumentovali práve pomocou morálneho kódexu cirkvi, čiže dekalóg, 10 božích prikázaní, potom encyklikou Veritatis Splendor, ktorá pojednáva o správnom spôsobe, o metodologicky správnom spôsobe morálneho hodnotenia ľudských rozhodnutí, ľudského konania. Mm-hmm. A práve tam brali do úvahy ten aspekt slobody a potom ten aspekt individuálneho svedomia.
Čo to je to Veritatis Splendor? Veritas to bude niečo s pravdou, nie? A Splendor Veritatis Splendor sa dá z latinčiny preložiť ako jas pravdy, alebo záblesk pravdy. Ale presnejšie by bolo možné jas pravdy vzhľadom na kulturálne špecifika nášho slovenského jazyka. A tam pápež jednoznačne hovorí v celej tej encyklike o tom, čo je to katolícka mravnosť, na akých biblických základoch, na akých filozofických a logických zásadách morálneho hodnotenia ľudského skutku, ľudského konania vlastne stojí celá katolícka etika o morálnej teológii v podstate je táto encyklika v niektorých svojich častiach. A tam pápež jasne hovorí, že my nemôžeme posudzovať používanie, teda nemorálne konanie na základe metodológie, ja neviem, proporcionalizmu, utilitarizmu, alebo konsekvencionalizmu. Čiže utilitarizmus je ako vlastne to, že ja vyhlásim za morálne to, čo sa mi zrovna teraz hodí. Za morálne sa vyhlasuje to, keď zamýšľané dôsledky určitého skutku sú viac pozitívne ako negatívne. Vtedy sú považované za užitočné a tá kategória užitočnosti tam je dokonca vysvetľovaná takým spôsobom. Čiže to je vlastne akože účel svetí prostriedky v podstate, ak to dobre chápem. Tak, jasne. A tam ide o to, že tá užitočnosť sa odvodzuje aj od množstva ľudí, pre ktorých je niečo užitočné. Že sa neberie do úvahy objektívna realita pre konkrétnu ľudskú osobu, ale čím väčšie množstvo ľudí pre nich môže byť niečo užitočné, tak jednoducho na základe toho sa rozhodneme, či nejaké konanie je dobré a zlé. A proporcionalistu ten má k tomu veľmi blízko, lebo on tiež hodnotí ľudské konanie z hľadiska etiky tak, že či prevažujú dobré alebo zlé účinky. Lenže katolícka morálna teológia sa pozerá na veci inak. A tu vy ste pravdepodobne debatovali aj o pozitívnych a negatívnych účinkoch vakcinácie. Ano, ano. Som reláciu nepočúval. Tak máš ale vypočuť zo záznamu, potom nám sa žiaľ už čas chýli ku koncu, takže ale napriek chcem povedať jednu dôležitú vec, to je krátko. O negatívnych účinkoch vakcinácie sa vie, lebo sú zistené formou testov, aspoň niektoré. Ano. A informuje o tom príbalový leták každej vakcíny. A v rámci slobodného, dobrovoľného, informovaného súhlasu je lekár povinný, ak chce dosiahnuť takýto súhlas od rodiča, o všetkom tomto rodiča informovať. A keďže sa o tom vie, tak tu treba poukázať na fakt z hľadiska katolíckej bioetiky, že zlé účinky, ak sú čo i len predvídané, tak človek za ne nesie plnú morálnu zodpovednosť. Čiže ten rodič, ak je informovaný, že môžu byť negatívne účinky a vyskytujú sa a on dovolí vakcináciu ako rodič, ako zákonný zástupca, tak preberá na seba zodpovednosť za to, čo sa s tým jeho dieťaťom potom deje. To nie je tak, ako to vysvetľujú tí provakcinačne zameraní ľudia, ale z hľadiska etiky. Ja keď som bol ako rodič informovaný, že také a také a také sa vyskytujú tieto negatívne účinky zdravotné v živote dieťaťa po vakcinácii, a ja som s tým súhlasil s tou vakcináciou, tak preberám za to zodpovednosť. Tomu sa nemôže človek vyhnúť. Nemôže sa tomu vyhnúť. Dobre, ja vám veľmi pekne ďakujem za stručný úvod do takého morálneho hodnotenia, používania, no, nazvime to, že eticky problematických vakcín, dokonca v povinnom očkovaní na Slovensku. A prajem ešte pekný deň, aj pekný nový týždeň. Ďakujem. Do počutia. Ďakujeme veľmi pekne, pán doktor, aj za celý kolektív Dopoludne na Infovojne a pekný deň aj vám.